Sedíme tu dneska s Amirom z Gorify a z Cafe House Gorify. Sedíme v Cafe House Gorify na ich novej teraske. Je to tu celkom pekné. Hore slniečko, ktoré nám tu už moc nesvieti. Máme latte, všetko. A ideme si pokecať niečo o tomto tu, jak to tu funguje, prečo, za čo, aká je to filozofia. Vlastne veci, ktoré sme možno my nevedeli dostatočne dobre vysvetliť. Takže tu máme na to odborníka, ktorý nám to celé nejako objasní. Takže Amir, ja by som sa teba chcel spýtať, či by si vedel vysvetliť našim čitateľom a fanúšikom, že prečo je vlastne vaša káva, čím je špecifická, čím je iná a prečo si ju možno vybrať pred konkurenciou. A nebudeme sa teda baviť o tom, že kto je lepší alebo čo, ale čím je vlastne iná, komu zašmakuje najviac. Tak iná oproti komerčným značkám je hlavne v tom, že sme malá firma, nie sme obrovskí ako známe kávy, veľké značky. A je to káva od miestneho slovenského producenta, čiže my si kávu dovážame priamo od farmárov z Rwandy. To je v Afrike. Presne tak. A následne kávu pražíme na Slovensku. Nemáme zatiaľ vlastnú pražiareň, pražíme ju v Čiernej Perle, čo je pražiareň v Kostolnej Príbnaji na veľmi kvalitnom stroji so skúseným pražierom. Čiže okrem toho, že tú kávu produkujeme na Slovensku, tak je aj veľmi, veľmi kvalitná. Čiže nie je tam len to, že na Slovensku pražená, ideme podporiť malú slovenskú firmu, ale naozaj tá kvalita je tam o mnoho vyššia ako pri masovo vyrábaných pražených kávach. Prečo? Kvôli tomu, že máme výberovú kávu. Výberovej kávy, teda hovorí sa, že to je iba 5% z celkovej svetovej produkcie. A je to naozaj tých 5%, ktoré sú najkvalitnejšie z toho zberu. Čiže výberová káva je 5%, to sa nie, nevyberá, určite, alebo niečo sa spraví, tu sa vyberie, že to je pekné, hodím to vedľa, alebo jak to funguje? No, samozrejme sa triedia zrná podľa kvality a následne sa hodnotí káva podľa chuti po upražení. Čiže musí káva dosiahnuť 80 bodov hodnotení zo 100. Jasné, predpokladám, že to hodnotia nejakí odborníci, alebo... Samozrejme, majstri kapery. Dobre. A chuťovo je nejak špecifická proti ostatným, alebo sadne každému? Rwandské kávy sú čokoládové, prirodzene, ale samozrejme chuť je veľmi ovplyvnená pražením, čiže my máme viacero stupňov praženia. Čiže záleží od toho, ako veľmi je káva upražená. To dokáže ovplyvniť chuť kávy výrazne. Znamená, že čím viac je káva pražená, tým je horká, prejavuje sa tam už chuť praženia, kdežto pri svetlejších praženiach, menej pražených kávach je káva acidnejšia, ale dokážeme tam rozpoznať kvalitu tej kávy. Čiže sú aj vhodnejšie na filtrované kávy. Jasné, čiže táto káva bude chutiť komu? Kto uprednostňuje menej horké, sladšie kávy? Zrejme z našich káv tmavšie praženia budú chutiť viacej ľuďom, ktorí sú zvyknutí na komerčné značky, ako Lavazza, pretože talianské kávy Lavazza, Illy a tak ďalej sú pražené tmavšie a preto sú viac horké, nie sú také acídne a ľudia sú na to zvyknutí. Je to taká, dajme tomu, že typická kávová chuť. Kdežto pri tých svetlejších praženiach už ľuďom vadí v kyslosť kávy, ktorá sa prejavuje v espresse viac, je veľmi intenzívna
Kdežto to isté praženie napríklad na filtrovanej káve nie je také acidné. Povedz nám niečo o priestore. Čo je tu špeciálne oproti, ako ste iní oproti ostatným, lebo myslím si, že to tu dosť iné. Kaviareň sa nachádza v Goetheho inštitúte na Panenskej 33. Goetheho inštitút je vzdelávací inštitút, kam chodia ľudia za tým účelom, aby sa naučili veľmi dobre po nemecky. A súčasťou Goetheho inštitútu je aj knižnica, vedľa ktorej máme kaviareň. Naša kaviareň je to priestor o rozmere cca 33 m štvorcových. A je teda vedľa knižnice a vedľa takého menšieho atria v strede budú. Dobre, do detailov nemusíme úplne zachádzať, ale čo je tu také špeciálne? Lebo špeciálne? Napríklad máte tu... Špeciálne je to, že nemáme vchod priamo na ulicu, čiže ľudia majú častokrát problém nás nájsť, ale už sme celkom slušne označení. Ste si dali tabuľku von. Takže snad to bude lepšie. Dobre sa tu robí? Robí sa tu veľmi dobre. Nemáme teplú vodu. Ale to sa snaží. A teda špeciálne je to, že sme vedľa knižnice, ktorej sú prevažne nemecké knihy, takže sa chodí veľa nemeckých hovoriacich ľudí, aj veľa nemeckých občanov alebo rakúskych, keďže tu sa hovoria po nemecky alebo po rakúsky, ale nie so mnou. A po rakúsky. No dobré. Vieš len kryskot a... Hej, ale tak niečo rozumiem. Dobre, ale tak ja by som teda spomenul za teba ešte, že je tu veľa stolných hier v spolupráci s ihriskom, čo je tiež veľmi zaujímavé. Dá sa tu dobre zahrať. Vyskúšal som Dixit, bavilo ma to, a druhýkrát už ma to nebavilo. Ne? Nie. No dobre, mňa to bavilo aj druhý. Lebo ja som bol nadšený. Ty už si vedel všetky kartičky. Áno, bol som nadšený z tých kartičiek a potom už ma to nejako omrzelo. Dobre, posledná vec. Chceme predstaviť vaše latte, pretože vybrali sme si to zrovna tento produkt, pretože podľa nás ho robíte asi najlepšie, zatiaľ čo poznáme. Toto latečko je naozaj dobrá vec. Tu už trošku padla pena, lebo kecáme, ale tak ešte stále tu je. To už je od rána. Amír má svoj vlastný špecifický zmysel pre humor, robil to pre nás. Není to od rána. Sorry, musel som to. Takže, čo by si poradil ľuďom, ktorí si chcú ísť do dobré... Ako spoznať dobré latte? To je ťažká otázka. Dá sa to? Čo musí určite spĺňať? Sa to dá, áno. Aké špecifikácie? Musí vám chutiť. Stačí? Stačí. Tak treba prísť sem, ochutnať a myslím, že chutiť bude, lebo tak nám chutí. Obrázky robíš pekné. Vieš urobiť aj iný? To nie je znak dobrého latte, obrázok nie je znak dobrého latte. To je dobrá informácia. To je dobrá rada a čiže mohol by som napríklad prepaliť to mlieko, čiže by vás, nemohli by ste ho hneď piť, bolo by horúce, popalili by ste si jazyk, pričom by tam bol pekný obrázok. To znamená, že pekný obrázok, ale pekný obrázok neznačí dobré latte alebo cappuccino. Patrí do latte škorica? Či podľa chuti? Ja nebudem nikomu nič kázať. Nebudeme gastrorasisti ani gastrofašisti. Presne tak, to je vaša filozofia, to je naša filozofia. Čiže ak má niekto rád espresso s mliekom, tak nech si dá espresso s mliekom. A ja si dám občas espresso s mliekom, alebo cappuccino, alebo latte. Super. Takže každému podľa chuti a my si to dopijeme, lebo nám to už aj tak dosť padlo. Ďakujeme Amirovi a skočte sem. Aha, jasné, ešte poviem jednu vec, že na toto latečko budeme mať práve teraz, už sme si dohodli cez Candle a cez Foodcall, budeme ho mať v akcii za body, čiže si môžete kúpiť za svoje kredity, stačí si ich kúpiť v tomto v aplikácii, dojsť sem s tým a chalani už pripravia dobré latečko. Budeme mať aj na stránke kompletný popis, všetko, takže budeme sa snažiť, aby bolo všetko mega. Tak, tešíme sa na vás.